Český energetický holding ČEZ sa vyhráža žalobou za údajné poškodzovanie dobrého mena a súčasne premiér Fico sa vyhráža presunom kompetencií nad spoločnosťou YES z ministerstva hospodárstva, teda od ministerky Sakovej, k sebe na úrad vlády. Vyzerá to tak, že Fico a ČEZ konajú koordinovania v súzvuku a súčasne sú veľmi obaja nervózni. Dôvod? Dôvodom je správnosť ohodnotenia podielu ČEZu práve v spomínanej spoločnosti YES. My v strane Demokrati sme ako prví už od Veľkej noci postupne zverejňovali závažné otázniky a pochybnosti o správnosti ohodnotenia tohto podielu a vyzerá to tak, že tento podiel môže byť nadhodnotený v neprospech Slovenska až o zhruba 90 miliónov eur. Stanoviska ministerstva hospodárstva a to, že ministerka doteraz tú dohodu nepodpísala, hovoria o tom, že aj ministerstvo disponuje závažnými ekonomicko-právnymi podkladmi, ktoré spochybňujú správnosť ohodnotenia podielu ČEZu v spoločnosti YES. Človek by očakával, že premiér Fico bude hájiť záujmy Slovenskej republiky, slovenského daňového poplatníka a teda aj svojich voličov, zastane sa ministerky Sakovej a ministerstva hospodárstva a spolu s ministerstvom bude požadovať, aby sa urobilo nové ohodnotenie podielu ČEZu v spoločnosti YES. Len pripomínam, že spoločnosť EY, ktorá robila ohodnotenie podielu ČEZu, teda to sporné, alebo kde sú závažné pochybnosti, ho robila k 31. decembru 2024. V účtovných knihách spoločnosti ČEZ, takisto k 31. decembru 2024, je samotnou spoločnosťou ČEZ jej podiel spoločnosti YES ohodnotený vo výške zhruba 100 miliónov eur. Avšak o hodnotení spoločnosťou EY sa hovorí o sume až takmer 190 miliónov eur. Takže premiér Fico, prečo máme my z vlastných daní zaplatiť spoločnosti ČEZ sumu o zhruba 90 miliónov eur vyššiu, ako uvádza si ČEZ samotný vo svojich účtovných knihách? Toto je zásadná otázka.